Kardashian style líčenie patrí k tým najviac napodobňovaným a povedala by som, že aj k tým možno najobľúbenejším a naozaj sociálne siete sú plné rôznych návodov, ako túto vizáž dosiahnuť. Ale povedzme si na rovinu, že nie každá z nás vyzerá takisto exoticky. My sme si teda preto s Veronikou položili otázku, že či aj takéto dve bežné Slovenky dokážu vyzerať ako Kardashianky a preto sme zašli do predajne Dermacol. My sme si tu vopred dohodli líčenie s vizážistkou značky Klaudiou Ďurišek. No a ja vidím, že Klaudia už zrejme maká od rána a že nebudeme jej prvé klientky dneska, tak poďte s nami dno. Dievčatá, dámy, pardon, ahojte, môžeme vás vyrušiť. Ahojte. Tak, ahoj, Kristýna, prvý krát. Barbora, ahoj, celkom také prekvapenie inak, že tu takto pilne pracujete už od rána. No, tak dá sa povedať, že áno, lebo ja mám dnes celkom taký nabitý program, takže som sa zverila do šikovných rúk Klaudii a pripravujem ma trošku, nech mám taký pekný denný make-up. Vieš nám možno aj ty poradiť nejaké svoje také typy, čím sa líči Kristýna každý deň? No, jasné, keď chcete vedieť. Prvá vychytávka, ktorou by som asi začala, je make-up, ktorý je pre mňa absolútne senzačný, vlastne nezaťažuje podľa mňa tú tvár, pretože ja ho naozaj používam či na denné líčenie, či na koncerty. Čo mám úplne najradšej a hlavne na takú tú fixáciu alebo na koncerty, je keď použijem aj podkladovú bázu. A vlastne potom dám na to 24H Control a fixačný púder. Ako sa staráš o pleť? Ja mám rada túto radu Beauty Cell od Dermacolu. A vlastne aj toto serum je perfektné, pretože ono krásne úplne vyhladí tú pleť. Je to napríklad fakt ešte niekedy aj dobre pod make-up. Akákoľvek veková kategória vlastne si to môže vybrať, čo je super. A vidím, že aj muži dokonca. Manžel má nejaký už, myslím, že z tých hnedých rád má. No, sprchovacie gely. OK, s Kristínou sme sa trochu zakecali, pozisťovali, ako sa líči, no my sme tu kvôli niečomu inému. Klaudi, tak my sme sa teda prišli líčiť na štýl Kardashianky, ale vlastne otázka na úvod. Hodíme sa vôbec na takéto líčenie? Určite sa obidve hodíte, keďže Khloe Kardashian je tiež blondína, je blečia, vôbec sa toho nemusíte báť. Obidve ste vhodné kandidátky na toto líčenie. Že vedeli by si nás premeniť? Určite áno. Dobre, a teraz druhá otázka, ktorú teda z nás si vyberieš? Tak, vybrala by som si teda teba, keď môžem. Tu máme, vieš, krásnu pleť, tak tam to je dokonalosť sama. No a teraz na rovinu, čo chceš. Nesieme podkladovú bázu, keďže tá pleťovka bude trošku ťažšia a toho make-upu je viac pri tom kardashianskom líčení, tak treba, aby aj tá pleť bola pekne predpripravená. Nezabúdame aj na krk, aj k ušiam ideme s tým make-upom, nie vyslovene len tvár. Súčasťou tej predprípravy pleti pri tomto kardashianskom líčení je tzv. Zmizik. Ten zmizik slúži na to, aby sme si predpripravili tú pleť, aby vyzerala dokonalo ešte predtým, ako na ňu dáme make-up. Na tento zmizik používame Dermacol Make-up Cover. Vyslovene to používame len v tých partiách maličkých, kde potrebujeme niečo trošku možno stlmiť, niečo zakryť. Vôbec sa nebojíme dávať make-up, keď je aj trošičku svetlejší ako naša pleť. Tým, že budeme kontúrovať, tak tým kontúrovaním sa tá tvár ešte stmaví. Snažíme sa vždy, keď ten make-up nanášame, aby sme tú kožu nedraždili, tú pokožku, tak zatlačame dovnútra tej pokožky. Ten make-up nikdy neťaháme. Môžeme ho použiť univerzálne, potom aj na tieňovanie oka. Vyzerá to veľmi pekne ako taký celok. Ja som si teraz zobrala farbu na obočie, je to vlastne v takejto riasenke. A mne sa veľmi dobre pracuje, keď si tú farbu nanesiem na ruku a ešte štečekom tak veľmi jemne len podopĺňam chlopky, je to také prirodzenejšie. Na očné viečko ako podkladovú bázu opäť Dermacol Make-up Cover, ktorý si potom zapudrujeme. Slúži to ako podkladová báza. Teraz budeme fixovať očné viečko transparentným fixačným púdrom, ktorým si zafixujeme ten povrch toho make-upu na tom viečku. Tak ako som spomínala, že vlastne toto líčenie je celé o tieňovaní, tak budeme dnes tieňovať novou paletkou z Dermacolu, kontúrovacou paletkou, ktorú môžeme využívať takisto aj na očné tiene, pretože veľmi pekne pigmentuje, ale aj na kontúry. Dobre, čiže použijeme ju teraz, ten najsvetlejší tieň použijeme na očné viečko. Teraz použijem 16-hodinovú ceruzku, hnedú, vodeodolnú, ktorou si nakreslíme na vrchnú časť oka takú jemnú linku, ktorú roztieňujeme.
Teraz použijeme novú špirálku Butterfly Wings. Je to nová špirálka od Dermacolu, ktorá krásne mihalnice predlží a takisto zahustí. Bude mať motýlie krídla na miesto mihalník. Použijeme opäť make-up cover pod očné okolie. Budeme ho používať v tomto prípade ako korektor. To, čo sme si teraz ponatierali na tvár, to, čo sme si naniesli, zafixujeme transparentným púdrom. Som sa zľakla, že povieš, tak zmijeme. Kontrolovať tvár budeme s tou istou paletkou, ako sme tieňovali oči, keďže sa držíme teda v tom tieňovaní na celej tvári. Dobre, budeme používať najprv blečí a ten budeme potom upevňovať tmavšou farbou. Mám robiť toto? Nie. Dobre. No kde takto pôjdem? Na ústach budeme robiť taký jemný ombre efekt, ale tiež zostaneme stále v takých nude odtieňoch. Dobre, použijeme True Color Lip Liner v takom nude odtieni. Jak to šteklí. Líčenie ombre pier by sa malo robiť v odstupňovaných odtieňoch. Okraj by mal byť vždy tmavší a to vnútro by malo byť svetlejšie. Posledný krok líčenia pier použijeme tento rozjasňujúci balzám Lesk na pery. Mňa ti doma nespoznajú, vieš? Ani ja sa nespoznávam. Wow. Dobre, môže byť? Wow. No, ja už návod mám, aj produkty mám, takže môžem ísť skúšať domov. Ja ťa to naučím, ja si to pamätám všetko. Dobre, teším sa. No, takže tu máte dôkaz, že aj taká rídza Slovenka môže vyzerať trošku ako taká Kardashianka.